Tak si nájdeme svoje miesto, posadíme sa tak, aby nám to vyhovovalo. Možno, aby sme mali miesto, keď si budeme chcieť láhnuť. Aby to bolo OK. V meditácii, keď sedíme, tak si držíme rovné telo, to nám pomáha držať pozornosť, keď sa sedí. A kľudne, ako vlastne nebyť zhrbený, ale skôr sa vystrieť a mať tak hlavu, ako keby túto namotivitu niečo ťahalo, aj keď tá meditácia si sama napraví potom, že ako sedieť, ako ležať, ako sa usporiadať. Máme svoje miesto, zavrieme oči. Urobíme pár hlbokých nádychov, výdychov. Vnímame náš dých. Necháme naše telo dýchnuť, ako to potrebujeme. A my len precítime prúd vzduchu, ktorý u nás schádza, ktorý z nás vychádza. Vnímame pohyb brucha, ako sa zdvíha a opäť klesá. A s každým výdychom sa viac a viac uvoľňuje. Precítime naše nohy. Vnímame ich. Uvoľníme prsty na nohách, chodidlo, členky. S výdychom uvoľníme lítka. Uvoľníme kolena. S výdychom uvoľníme stehna.
stojíme zádom k pánu. Uvedomíme si a uvolníme celé brucho. Cítime náš hrudník. A s výdychom ho uvolníme. Našu pozornosť presunieme k nášmu chrbtu. S pozornosťou prejdeme našu chrbticu od spodu až hore, pomaličky. Stávať z postavci. Postupne uvoľňujeme našu chrbticu a celý chrbát. Doprajme si čas a s každým výdychom postupne náš chrbát uvoľňujeme. Vydýchneme až bez stuhnutia. Precítime naše ramena. Výdychom ich uvoľníme. Uvoľníme naše páže od hora až dole, až po dlane, prsty na rukách. Cítime uvoľnenú našu šiu a krk.
vojne, sanku, usta, lice. Vojne oči, stavaj okolo oči, čelo. Cela tvar, ako bi stekala dolo. Uvolnime uši, kožu na hlavu. Precítime, aké je naše telo ťažké. Cítime jeho váhu. Predstavíme si, že s každým nádychom sa nadýchujeme svetlo a toto svetlo postupne naplňa naše telo. Naplňa nohy od prstov na nohách až hore. My vdychujeme svetlo do každému orgánu, do každému svalu, do kosti, do buniek. To by naše telo zvnútra svietilo. A postupne týmto svetlom naplníme naše nohy. Od spodu až hore. Naplníme náš trup. Každým nádychom sa dostáva ku nám, do nás, viac a viac svetla. Žiari veľmi príjemné. Dostala sa do rúk. Príjemné, veľmi príjemné svetlo. Postupne napoľa našu hlavu. Precítime stred v našom hrudníku. Vnímame, ako toto svetlo v nás pulzuje. Ako má vlastný rytmus. Naše vnútorné svetlo je čoraz jasnejšie a žiarivejšie. A naplňajú sa ním naše eterické tela, ktoré sú okolo nás ako také vajíčko. Vnímame našu žiaru, ako je čoraz jasnejšia.
tejto našej žiare, ktorá presakuje naše fyzické telo, naše eterické telo. Vnímame prúdy. Ktoré smerujú našu pozornosť. Náš vnútorný zrak. A my nasledujeme našou pozornosťou jeden takýto prúd. Kam nás ťahá. Môže to byť dovnútra nášho tela. Alebo do vajíčka svetelného, ktoré okolo nás. Ako tento prúd nasledujeme. Postavíme sa na miesto, kde začína či končí. To je nejaký bod. Kde sa treba pozastaviť. Nejaký bod, ktorý si vyžaduje našu pozornosť. Bez očakávania. Sa opýtam našim vnútorným hlasom tohto miesta, ako mu môžeme pomôcť. Čo pre toto miesto môžeme urobiť v tomto momente? Vyslovíme otázku. No, otvoríme sa v nemom, ktoré prichádza. Otvoríme sa obrazom či pocitom. Necháme sa nimi viesť. Vstúpime do tohto deja, týchto obrazov. Necháme sa viesť, ako tomuto miestu môžeme pomôcť. Možno tam stačí len byť. A možno v našej predstave treba niečo vykonať. Sa začneme posúvať od jedného miesta k druhému. Precítime vnútorný ťah, ktorý nás sám navedie, že potrebujeme zamerať našu pozornosť a niečo zmeniť.
necháme sa viesť našimi pocitmi, našim dejom. Môžeme postupne nasledovať rôzne prúdy v našom systéme. Ktoré nás chcú na niečo upozorniť. Alebo nám možno niečo prinášajú. Otvorme sa tomu, kam nás to nesie. Možno prídu odpovede, nevyslovené otázky. Možno upozornenie. Možno žiadosti. Stačí len byť. Možno nám niečo napadne. Sa chceme priamo. Možno vnútorného svetla spýtať. Vyslovíme v duchu otázku. A opäť sa otvoríme. Možno nás prúd niekam zavedie. Možno vnútri. Možno príde priamo odpoveď, ako myšlienka, ako obraz alebo pocit.
našou pozornosťou. Obsiahneme celé naše svetlo. Obsiahneme našu celú žiaru. Cítime naše vnútorné ticho. Vnímame silu ktorá z tohto ticha vychádza. Vnímame silu vo ktorej môžeme vykročiť vpred. Zvládnuť každú výzvu, ktorá vás v živote stretá. Predstavíme si, že podľa mňa sú štyri silné piliere, ktoré nás držia. Predstavíme si žiarivé svetlo, ktoré prichádza z hora, dotýka sa našej hlavy a je spojené našou vnútornou žiarou. Toto svetlo nám rozpoznáva. Nám pomáha rozpoznávať našu cestu, cestu našej duše. My precítime pocit podpory. Upevníme si pocit dôvery v túto podporu.
našu pozornosť posunieme k nášmu dychu. Vnímame, ako dýchame. Vnímame, ako dých naplňa naše fyzické telo. Párkrát sa vedome zhlboka nadýchneme a vydýchneme. Precítime, ako sedíme, či ležíme. Precítime priestor okolo nás. V absolútnej pohode sa dostávame späť do tu a teraz. A keď sme pripravení, pohybeme prstami na rukách. Pohybeme prstami na nohách. Každý svojim tempom. Precíti svoje telo. Pozíme ho. Keď je pripravený, otvoríme oči.